Takže čaute ľudia, ja som Missy a vítajte u prvého let's playu na mobil, je to hra, urobím viac častí a určite veľa ľudí ju pozná, je to Crossroads, a kto nie, tak vysvetlím pravidlá, proste ste nejaké zviera, tuto je random, to znamená, že každé kolo sa vám objaví nový Delino. A ja ich už tu mám dosť povyhrávaných, takže dáme si random, to je najlepšie. Takže napríklad ste korytnačka, a proste je to veľmi ľahký princíp tej hry. Nič vás nemôže zraziť a nemôžete sa utopiť vo vode. A keď budete dlho takto stáť, no tak vás rozje. Dám ukážku, počkať. Tu môžete vidieť môj prst do keľu. Ináč, tu si môžete vyzdvihnúť peniaze. Ok, mám 85. A tuto v rohu, tých choď preč 135. Za 100 si môžete jednoho vyžrebovať, ale neviete, kto to je. Počkaj, poď sem. Ja mám mačku nejakú, takže ukážem vám to s tým orlom. Takže pozerajte sa. Keď obrazovka bude už pred nami, tak pozerajte, čo sa stane. Au, I am dead. OK. Dáme si nejaké 4 kolá a skončíme to tak, že bacha, aby nešiel vlak. Počkať, čo by som... OK. Sakra, nevyšlo to. Počkaj, už nechcem byť mačka. Toto neplatí, ok? Dáme si random, ako predtým. Tak. A kto budem? Som zvedavý. Ja som pes. Som pes. Filipes. Takže veľmi ľahká hra. Keby ste chceli viac takýchto hier, určite napíšte. Uvidíme, ako sa vám to páči. Wow. Jo, dal som to. OK. Sorry za horšiu grafiku, lebo to mám cez telefón. No a viete, aké sú mobily. OK. Takže dáme si posledné kolo, že ste to vy. A ináč ten špeciál, toto nie je špeciál. Ja som zajko. Za 30 odberateľov ten natočím ako vlog alebo power vlog s tagím. S ním som už dlho nenatáčal. A Zázek som to už ani nehovorím, ale on nechce. On vás nemá rád. Ja neviem, či vás má rád alebo nie, ale hovoril mi, že nie. A ja vás mám veľmi rád za takéto pekné číslo. Na takého blbého začiatočníka. Ja som blbec na YouTube. Som lama. No a viete. Som Delino. Každý si to mne myslí. Možno. Neviem. Asi aj vy. No, OK, rozbil som sa. Takže to by sme mali pre dnešnú... Dobre, tak za to, že ste to vy úplne posledné kolo. Tak toto randomne prebežím. Som nejaký dinosaurus. OK, takže je po mne. Ok. Toto by mohlo byť všetko pre tento kratší let's play. Bude to 4 minútové, tento je momentálne 3:30. OK. Akurát vyšiel power vlog, ste si mohli všimnúť. No, taký menší, lebo sme tam boli 4. OK, dúfam, že sa vám to páčilo, tak hoďte like. Dajte ešte viac odberov, nech natočím ďalší špeciál. A vidíme sa na budúce. Čaute.